Takže Pán vám žehnej mocně. Máme tu našeho bratra Kalmana z Newportu a chci jenom jednu věc udělat, se zeptat bratra vlastně, jak přišel Bohu, co Bůh pro tebe připravil, nebo jak připravil Bůh pro tebe novou cestu. Haleluja. Ja by som sa chcel vyjadriť, že Boh čo robil pre mňa. Keď som dochádzal do Anglii, tak som nepoznal Krista. Aj keď som chodil do iných zborov, som neuveril. A Boh ma použil, ja by som uveril v jeho mene. Boh poslal pastora a ten pastor ma hľadal po roka. A ten pastor, keď došol, zobral ma ku seba a začal mi kázať o Bohu. Že Boh je všetko. Že Boh vie dávať dary, Boh vie robiť pre človeka všetko. Ja som sa trápil veľmi tu v Anglii a mal som 9 detí, moja žena za mnou trpila. A keď prišiel ten pastor, ma nesol ku Boha a tak som uveril, že čo je to Kristus. Takže keď jedna skupinka bola pred týždňom alebo 2 týždne tomu, tak ten pastor začal mi kázať o Ježiša Krista. Bola tam skupinka, to bolo nádherné. A tak som si zobral do srdca moja žena, moje deti. Aj keď sme boli vonka na ulici, tak sme si zobrali do srdca to, že Boh existuje, Boh žije a Boh vie robiť zázraky. A potom sme boli ku toho pastora a tak Boh začal do mňa pracovať. A keď som sa opýtal o týždeň, o 2, že pastor, jak sa mám dať pokrstiť? Neviem. Odpovedz mi na otázky. Pastor mi odpovedal, že čo mám robiť, mám činiť pokánie, mám sa odprosiť od rodiny, komu som ublížil a tak sa mám dať pokrstiť. Prišiel čas, som bol pokrstený. A ešte moja žena nebola, moje deti. O 3 mesiace pastor trošku ma zvihol a som slúžil Bohu. Som neslúžil ľuďom, ja som slúžil Bohu. Ďakujem za to. A keď som slúžil o 3 mesiace alebo 4 mesiace, už keď som bol budovaný, Ježiš ma vybudoval, som ostal za diakona. A Boh pre mňa urobil všetko. Boh mi dal dar, Boh mi dal uzačné všetko. Ďakujem Bohu za všetko a ďakujem aj za bratov, za sestrov, za zbory, že dneska som na tom mieste a aj keď som starší, že slúžim. A príde ten čas, že budem lepšie slúžiť. Ďakujem Bohu za to. Aleluja.